Kultúra a fyzika majú podľa vás niečo spoločné? V metropole Liptova ukázali, že jedna s druhou sa môžu parádne doplňať. Čo tam máte, Jofare? Čo tam budete? Vedeli ste, že začiatky ochotníckeho divadla siahajú práve do týchto končín a v tomto roku má vďaka rodákovi Gašparovi Fejerpataky Belopotockému svoje výročie. Si pripomíname 190. výročie uvedenia jeho prvej ochotníckej hry v slovenskom jazyku na území vtedajšieho Rakúsko-Uhorska Kocúrkovo. Divadelníci matičiarskej scény majú s ochotníctvom bohaté skúsenosti a pútavej scénke dali patričnú dávku napätia a štipku autentickosti pri poprave zbojníka Mateja Tatarku. Sme teraz dvaja sudcovia, odsúdime Tatarku, no a potom zase zbijeme Belopotocky. Toto predstavenie je súčasťou pravidelných piatkových večerov v rámci Mikulášskeho leta, ktoré potrvajú až do konca augusta. Návštevníci mesta však toho môžu vidieť a zažiť oveľa viac. Môžu si prežiadnuť naše kostoly, našu synagogu, múzeum. Program sa začína vždy o 17:00 pri fontáne Metamorfózy interaktívnym geniálnym parkom pre deti s fyzikálnymi chuťovkami. Na kráľovej holi stojí strom zelený. Vonku sú akcie o to lepšie, že prídu úplne náhodní ľudia, ktorí ani nevedia, že to dneska bola kúzelná fyzika a zabávali sa. Ja mám taký pocit, akože nemôžem sa nechcem nás chváliť, ale decka boli úplne utrhnuté z reťaze, hlavne keď videli to helium a tak ďalej. Geniálna fyzika a mňa sa to netýka. Ako vidno, aj zložitá fyzika môže byť zábavná. A čo sa z nej deťom páčilo najviac? Ten veľký magnet na dielky. Toto je dôkaz, že aj leto v meste môže byť pre návštevníkov atraktívne. Tak prečo ho nenavštíviť? Srdečne všetkých do Liptovského Mikuláša pozývam.